taká chladná vojna bude medzi médiami a politikmi a, a ten vzťah tie najbližšie 4 roky. Treba sa pripraviť naozaj na to obdobie vlád Roberta Fica aj Vladimíra Mečera. Oni vlastne skrývali ten svoj fašizmus, alebo ako nazvať ten svoj extrémizmus, aby im to nevyčítali. A nakoniec sa tým najväčším úvodzovkám, náckom stal Robert Fico, ktorý im vlastne e, povykrádal tú voličskú základnu, čo je paradox. Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je komentátor a spisovateľ Marek Vagovič. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Vagovič, ešte sa vráťme k tej volebnej noci a tým voleb, volebným výsledkom. Čo vás prekvapilo? Prekvapil ma celkom dobrý výsledok progresívneho Slovenska. Akože ale sa hovorilo, že by mohli vyhrať. Preto. Hovorilo, napriek tomu ja som si myslel, že je to trošku nadhodnotené. Nemyslím, že umelo, ale že taká tá vlna eufória, na ktorej sa viezli, že ono to môže v poslednej chvíli e, sa to nejako zmeniť, že možno sa ľudia priklonia aj k tým menším stranám, ktoré budú sa snažiť zachrániť a podobne. A prekvapilo ma aj, že hlas mal nakoniec 15. Vyzeralo to tak, že pôjde pozvol na až možno niekde k 10 Samozrejme, zároveň ma prekvapil veľký zisk Smeru, tam sa počítalo, že to bude niekde okolo 18, možno do 20 ale zjavne na poslednú chvíľu Robert Vico vysal voličov republiky. Uh, po, príjemne ma prekvapil prepad Smer, rodina a republiky. Tam som veľmi spokojný, ako to dopadlo. Mhm. Keď si zoberiete potom tie... Povolebné rokovania, myslíte si, že Pellegrini mal aspoň na začiatku skutočný záujem nejakým spôsobom vytvoriť aj štvorkoalíciu, alebo to bolo len také divadielko pre voličov? Skôr sa mi to javí ako divadlo, vyzerá to tak, že boli už pre, minimálne preddohodnutí, aj keď to možno neboli nejaké konkrétne pozície a podobne. Je zjavné, že Pellegrini aj hlas majú bližšie k Ficovi a k Smeru, Veď oni to aj v, aj v interných debatách priznávajú, že hrali aj o toho ich voliča, že sa nechceli až tak vymedzovať. Bolo obdobie, kedy bol hlas taký, taký nejaký niekde v strede, aj na jednu, aj na druhú stranu a, a škodilo mu to. Ku koncu kampane sa začali viac vyhraňovať, byť ostrejší aj voči progresívnemu Slovensku, aj v takých tých témach ako vyšetrovanie kauza a podobne. Snažili sa byť znova takí tí smeráckejší. Čiže mňa to neprekvapilo, ako to nakoniec dopadlo a podľa mňa to, čo pa Peter Pellegrini ako keby skúšal smerom k opozícii a k progresívnom Slovensku, to bola tá povestná dráha nevesta, zvyšoval svoju cenu v rokovaniach s Robertom Ficom, hoci v konečnom dôsledku zase až tak veľa nezískal. V podstate nemá toho premiéra, ale má zase vnútro, má post predsedu parlamentu a ja si myslím, že tam je nejaká predbežná dohoda, že bude kandidovať na prezidenta. Že to bolo asi možno aj tiež ten motiv, prečo sa nakoniec rozhodol tak. A hlas teda skončí, keď už aj vy hovoríte, že teda smerovate uh, nejakým spôsobom to viedlo k volebnému úspechu. Uh, má ešte význam takto fungovanie týchto dvoch strán? No v prípade, že sa Peter Pellegrini stane prezidentom, e, tak si myslím, že hlas bude mať naozaj vážny problém. Vieme, že Robert Fico dokáže v tých koalíciách požierať tých svojich koaličných partnerov, v minulosti HZDS, SNS a v podstate každý, kto s ním vládol, tak mal veľké problémy vôbec preliesť cez parlament. Uvidíme, ako budú sa správať nominanti hlasu, samozrejme vo vláde. Je tam niekoľko takých akože rizikových mien, nášlapných mín. A myslím si, že, že je otázkou času, kedy budú mať rôzne typy škandálov, ktoré ich postupne zomelú, podobne ako Robert Fico. Poďme teda priamo k tým nomináciám, zostaňme pri hlase. Začneme Matúšom Šutajom Eštokom, s ktorým ste vy mali niekoľko takých zaujímavých výmen. Takých betlov na, na Facebooku. Na Facebooku. A, aký je to podľa vás kandidát na ministra vnútra? Tak on bol pomerne radikálny aj v tej predvolebnej kampani niekedy sa mi zdalo, že to, čo hovorí smerom k vyšetrovaniu chaos, smerom k Jánovi Čurilovi a týmto ľuďom znaky, že je pomaly tvrdšie ako to, čo hovoria smeráci. Hovorilo Danielovi Lipčicovi, že ho treba proste odstrániť z funkcie. Veľmi ostri bol voči Štefanovi Hamranovi. A to aj napríklad v téme migrácie a iných témach. Najmä posledný, možno týždeň, dva, to bolo deň Proste nápadanie aj policie a tak ďalej. A Obávam, obávam sa toho, že on keď bude minister, že ako to bude vyzerať, že či nebude de facto tým ministrom Robert Kaliňák alebo Tibor Gašpar, že on tu už aj štok tam bude len taká, taká bábka, alebo nepozná až takto prostredie, ten rezort, na rozdiel od Kaliňáka, Gašpara a ďalších, ktorí tam majú množstvo svojich ľudí, majú to podchytené a určite budú mať informácie aj o tom, ako funguje Matúšu Teještok ako minister. Na to by si mal dávať mimochodom pozor, aby mu tam nevzniklo niečo ako tieňová vláda, e, tí ľudia, nejaká gašpara, môžu v úvodzovkách donášať aj na to, čo robí minister a môžu aj svojím spôsobom ako keby držať pod krkom. Čiže toto bude podľa mňa aj pre neho najväčšia výzva a nie, nie tak ten boj s tými čurilovcami a ďalšími, ale aby to udržal vôbec pod kontrolou, aby sa mu to nevymklo z rúk. Prečo nenominovali Denisu Sakovu, ktorá už bola ministerkou vnútra, bola štátnou tajomníčkou? Mne to pripadalo ako taká logická voľba. Na to, ak nepoznám na to odpoveď, že ako sa rozhodovali. O, asi ten Matúš eštok viac symbolizuje to, čo chcú vlastne dosiahnuť. To, ako sa prezentovali aj v kampani. Denisa Sakova v tých témach nebola až taká výrazná len sem. Tam sa k niečomu vyjadrila. A ani ako ministerka nebola až taká výrazná. Ale v zásade je to podľa mňa jedno, či tam je Sakova alebo Eštok. Platí to, že sa tam vracia vlastne minulosť. Aj s tým, čo sme poznali. Ani ne, tak pred rokom 2020, ale možno až pred tou vraždou 2018. Vy ste naznačovali nejaké spojenie vo vašich článkoch Denisy Sakovej a, a pána Bedera. Je možno toto dobrá známka, že tam nie je niekto taký priamo spájaný s, s, s týmto človekom? Myslím si, že nie je to až tak úplne dôležité, že či Matúš Šutaj štok má nejakú priamu väzbu. Napríklad na rozdiel od Denisy Sakovej vieme zase, že má väzbu s Kičurom stíhaným. A tá nominácia je toxická tak, či tak, bez ohľadu na to, že či je tam nejaká priamalinka na, na bedra, lebo ako, nebuďme naivní, ono sa tie bederovské nejaké aj persony, nominácie a možno aj tie spôsoby do tej policie nejakým spôsobom vrátia. Možno to už nebude až také úplne prvoplánové, ale myslím si, že aj cez tých, cez tých ľudí, aj cez rôzne spôsoby budú sa snažiť znova aj ovplyvňovať vyšetrovania a podobne. Čiže či je ešte to alebo nie je spojený s bedrom, nie je úplne, že vôbec dôležitá. Mm. Myslíte, že nastane to, čo hovoril, že za tie 1-4 dní, že kompletne odvolá to vedenie policie, že to bude taká tá taká malá noc dlhých nožov v policii? Myslím si, že je to reálne, aj keď vieme, že mnohí sú tam teraz výzblovery na základe toho zákona o ochrane oznamovateľov korupcie a podobne. Nemyslíte si, že to bude úplne také jednoduché? Čo som počul, majú aj nejakú prípravu alebo stratégiu, ako sa vlastne napriamo vyhnúť výhadzovu z policie, okrem teda tejto ochrany, ktorá tam je. Ja nebudem hovoriť detaily, to som len zachytil v kuloároch. Nemyslím si, že to bude mať až také jednoduché, uh, ako sa to možno návonok javí. Myslím si, že tí funkcionári sa budú snažiť nejakým spôsobom klásť odpor a minimálne ťahať čas. Uh, mal pán Hamran zostať na uh, svojej funkcii? On hovorí, že dňom teda nástupu on podáva žiadosť do civilu nemal trošku zabojovať? Tak ono sa to tak javí zvonka, že mal, ale otázka je, že čo by tým vlastne získal, lebo on je relatívne najľahšie odvolateľný. V podstate aj bez, vláde Igora Matoviča, alebo koho... Myslím si, že, že, tam... ja že to je dávnejšie, to bez Ja myslím, že, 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 to bolo, že, že to bolo práve tu, že... Ale, ale, že ale aj v minulosti boli, boli takéto možnosti, myslím, že aj za ministra Pálka a podobne, uh, že táto možnosť tu je. A tým pádom, on čo akože si pomôže, že tam príde proste nový uh, minister, jednoducho odvolá a bodka tam. On ani nemôže byť tým oznamovateľom korupcie, lebo to je iný štatút, ako čo majú čurilovci v tých svojich veciach. Čiže... Akože mohol, no, mohol, ale myslím si, že v praxi by to nič neznamenalo. Keď sa bavíme o ďalších nomináciách, poďme na smer. Robert Kaliňák má byť ministrom obrany. On sa spomína tiež ako nejaká možná problematická osoba z hľadiska na tých nominácií. Prečo podľa vás Kaliňák na obrane? Tam asi zohralo rolu to, že to vnútro, predsa len by to príliš klalo oči, možno tam sa obávali aj nejakého odporu prezidentky. Predsa len, keď niekto je podozrivý zo závažných trestných činov, hoci momentálne nie je stíhaný, lebo mu pomohol generálny prokurátor cez 363, ale proste to vyšetrovanie stále beží. Tak si myslím, že tamto ten priamy konflikt záujmov zrejme zohral rolu. Na druhej strane o Robertovi Kaleniakovi sa hovorilo v minulosti, že bol taký tieňový minister obrany, že tam mal rôznych svojich ľudí. Uh, Nakoniec jedným z nich bol šéf vojenského spravodajstva Lubomír Skuhra, ktorý je dnes vieme, že je trestne stíhaný v tej akcii, myslím, vírus, že sa volá, aj spolu s Balcierom a ďalšími. Čiže je to pomerne logické, že tam ide. Môže sa snažiť nejakým spôsobom sa zorientovať v situácii, možno poupratovať. Uh, a my nemyslím my si, že je náhoda, že ide práve tam. Uh, navyše tam sú pomerne lukratívne štátne zákazky a dá sa tam celkom dobrým spôsobom zarábať. Myslíte, že to vládnutie bude podobné tým predošlým z hľadiska napríklad aj Chaos, o ktorých ste vypísali či už sám, alebo, alebo aj s Janom Kuciakom? Ja na toto som sám zvedavý, že či budú robiť presne to isté, čo v minulosti, či to bude ten mo model proste hrábať bagrom, alebo to budú robiť oveľa sofistikovanejšie cez nástrčené firmy Bielokone. Práve ten rezort obrany je v tomto špecifický, že tam je množstvo utajených zákaziek. Veľmi ťažko sa to zistuje, aj tam, keď sa aj niečo prevalilo, naozaj, že to trvalo pomerne dlho. A boli tam veľké tendré zákazky. Minister Kašický kvôli tomu pádol, to bol ten upratovací tender. Z hodou okolností bola to výťaznou firmou, vtedy firma pána Borgulu, vtedy Smeráka, dnes sme rodina. Čiže sám som zvedavý, že ako na to pôjdu. Uh, myslím si, že za začiatku budú takí akože opatrnejší, nebudú chcieť akože zbytočne upozorňovať, ale ja si myslím, že to je len otázkou času, kedy, kedy tam znova sa prevali niečo podobné, ako boli, ja neviem, veľký Slavkov, rôzne tendre a podobné. V tomto zmysle asi vyhovuje Ficovi nominácia napríklad Huliaka a Šimkovičovej. Vieme, že teda Huliaka teraz stiahujú, meneho za Tarabu, ale že to bol taký slušný figový list, aby sa mu prepasírovali tie jeho kandidáti. Môže byť, ale na druhej strane, no tak Andrej Dankov tiež chcel niekoho nominovať. Nominoval zrovna takýchto ľudí. Nemyslím si, že mu do toho Robert Fico dovtedy akože nejakým spôsobom kecal. A na druhej strane aj tá nominácia Tomáša Tarabu na miesto Uliaka ja by som tiež dvakrát nevýskal. Akože áno, možno je navonok skúsenejší, možno trošku inú retoriku má. Je inteligentnejší, vie lepšie vystupovať. Na druhej strane netreba zabúdať, že Tomáš Taraba podnikal s Petrom Koščom čo je veľmi toxická osoba, tiež obvinená na tej kauze, teda myslím, že rozuzlenie a, a, zároveň mal ešte podplatiť aj bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, 50 tisíc eur. Je to človek, proste tieňový hráč v spravodajských službách s obrovským vplyvom, aj v minulosti na stranu sme rodina a podobne, čiže treba si na to dávať pozor. Akože v tom rezorte, ktorom bude asi, asi nebude príležitosť, aby tento typ ľudí nejakým spôsobom zarábal, navyše na úteku, čiže je to samozrejme komplikovanejšie. Ale vzhľadom na to, že bol schopný s takýmito ľuďmi normálne robiť biznis, tak ja by som mu veľmi dôsledne pozrel na prsty. Tak je to aj rezultát z Eurofonda, my vieme, že Jasným odstúpil tak. kvôli tomu minister Vočan, že dostal teda nejakú uh, zákazku, alebo ja neviem čo, vyhral proste nejaký projekt. A Martina Šimkovičova, to sme asi zabudli dopovedať, no tak to je akože nominácia, ktorá ma naozaj prekvapila. Myslel som si, že Andrej Danko tam posunie niekoho akože úplne iného. Nehovorím, že oveľa lepšie, ale toto naozaj, že klaje oči. Aj tá je minulosť, tie je výroky, aj spôsob, akým komunikuje, aj tá arogancia, až ma to zaráža, že to je vlastne jedna z bývalých našich v podstate kolegyň, aj to bola moderátorka, nebola to klasická novinárka. A teda aj ona, aj ten Huliák pre mňa sú takým, Takým symbolom trošku e, mentálne takého návratu do 90. rokov. Ja keď pozorujem aj tú vládu všeobecne, oni dvaja sú takí možno najvykričanejší, e, tak mám pocit, že sa naozaj vrátil čas. Proste niekde do obdobia Jana Luptáka a ďalších, aj a Jana Slotu, a aj Vladimíra Mečera, že že to je naozaj, že to je polovica 90. rokov. A toto ma desí najviac, že je to taký návrat niečoho, čo som si myslel, že už je dávno za nami. V sns sa rozhodli dnes nepustiť na tlačovku denní gen sme aktuality. Máme tu nejakú novú éru mediálnu, že tí ľudia už ani nebudú pustení dovnútra? Tak v prípade Roberta Fica sme zažili veľa podobných e, akcií aj v minulosti, aj keď to ne, možno neboli, že úplne napriamo zákazy, ale vieme, aký bol chladný voči novi Dano, však nakoniec Andrej Danko tiež. Peter Pellegrini sa snaží ako tak, ale aj tiež má svojich obľúbených a neobľúbených novinárov. E, ono to bolo asi len otázka času. Vyzerá to, že sa na tom nejakým spôsobom minimálne SNS a Smer dohodli a budú dávať väčší priestor aj konšpiratívnym médiám, ktorých spôsobila aj Šumkovičová a podobne. A myslia si, že týmto ich odrežú vlastne od informácií a budú to, čo chcú púšťať, bez nejakej kritiky, nekontrolovateľné, cez iný tým médií. Je to samozrejme nebezpečné, ale nemyslím si, že tie tradičné médiá ohrozí. Myslím si, že si vedia každý po individuálnej linke spôsob, ako sa dostať k informáciám. Ale je pravda, že to bude oveľa komplikovanejšie. Takže máme tu podľa vás nejakú novú éru? Dokážu oni dostať do mainstreamu v odzovkách tú alternatívu? Alebo tú je de dezinfoscénu? Teoreticky áno. Pre mňa je ale dôležitejšie, že čo budú chcieť napríklad spraviť s verejnoprávnou televíziou, či tam budú nejaké zásahy, podobne, či budú nejakým spôsobom meniť tlačový zákon, snažiť sa ako keby ešte viac pritlačiť na tie médiá, aby neboli dostatočne slobodné. Nevieme, čo spravia s mimovládkami, možno ten inštitút zahraničného agenta a podobne, že zavedú. Ono celkovo bude asi pomerne taká, taká nech sa pár, že vyhrotená, ale taká, taká chladná vojna bude medzi médiami a politikmi a, a ten vzťah tie najbližšie 4 roky. Treba sa pripraviť naozaj na to obdobie vlád Roberta Fica aj Vladimíra Mečera. Čiže v tomto bude nová éra. Otázka je, či už vlastne to nenadobúda nejakú novú kvalitu, lebo videli sme, že, dobre, že nejde do nejakého internetového denníku, mainstreamového, to má, má pokrytie trhu v rámci jednotiek percent, ale to, že napríklad niekto nejde do Markízy, čo najsledovanejšia televízia, tak to už je ako keby úplne iný kaliber z hľadiska toho informovania a oni to v podstate si vyrátali, buď to nepotrebujú, alebo na strane... tým strane, chceli dať najavo niečo tomu voličovi. Tie alternatívne aj YouTube-ové všelijaké relácie podobne majú pomerne vysokú sledovanosť, žiaľ. Tam sa po, v pohode akože hýbu niekde okolo 100 tisíc. Ja viem, televízia má viac, ale, ale zase ich je veľa rô, na rôznych platform. Akože oni si tých svojich voličov obhospodaria cez tieto kanály. Áno, je to aj také, akože, ta, taký, taký nejaký spôsob, akože aj pomsty za to, že ako sa k ním vlastne tie médiá správali podľa nich, boli hysterické, e, nemali odstup a boli osobné, čo si ja samozrejme nemyslím, ale je to, je to spôsob, akým im dať najavo, že tak teraz budete vy, akože tí, ktorí budú, bez nás si vlastne škrtnete. Vy potrebujete nás, ne my vás. Hm. Otázka je, či, či to potom bude taká alternatíva, lebo my vieme, že e, vlastne Uh, ja sem tam samozrejme snažím sa sledovať uh, plnú škálu názorov. Na, oni Ste vlast... zavesení na všetky konšpiračné weby? Uh, nie, na všetky nie, na, na, niektoré sa sem tam pozriem. A uh, oni vlastne potrebujú vždy ísť proti tomu hlavnému prúdu. Uh. To znamená, že keď hlavný prúd bude teda toto, dobre viac ako polovica voličov, tak uh, im úplne nabúrajú ako keby ten koncept a ten ich business plan, lebo oni rozprávajú čokoľvek, čo je vlastne proti hlavnému prúdu. Hej, tak toto budú môcť iba verklikovať. Akože ja občas zachytím tiež nejaké videá a to ja mám pocit, <laughs> je že občas. občas, že to sú, že to je proste rudé právo, hej, alebo No jeden smer, ale keď roku, je anti, tak teraz už ne nebude môcť byť anti voči establishmentu. No, tak toto je dilema, z toho sa budú musieť vysporiadať, budú to mať ťažké, ale ja si myslím, že oni nájdú tú cestu, ale naozaj, keď to vidím, tak ja mám, boli kedy si také relácie, to robil Štefan Skrúcan a Miro Noga, keď parodovali vlastne redaktoru RTV z čase mečarizmu a, a tie videá vlastne pôsobili tak, že ten Skrucen mal na hlave párochňu, držal mikrofón v ruke a kýval tak, že mu tá párochňa s tou hlavou takmer odletela, že len tak Takto mi to aj príde. No a je to akože smutné, ale no, čo my môžeme robiť stále iba to, čo sme robili doteraz, stále pravdivo informovať, mať kritický odstup a nepodliezať nejako laťku. A nevolať si ich proste na rozhovory, keď nemajú o to záujem. Proste ono podľa mňa príde ten čas, kedy aj oni pochopia, že to nie je úplne dobré. Netreba im teraz podliezať, treba ich nechať chvíľku tak a uvidíme. Oni zistia, že tí, ktorí len pritakávajú, že to nie je úplne dobrá cesta. Myslím, že je to otázka času. No áno, samozrejme, jedná sa aj o tú kvalitu tých rôznych redaktorov, ktorí tak. možno by aj, aj radi niekedy argumentovali, ale keď, Uh, nejakým spôsobom na to nemajú. Uh, snaží sa podľa vás Andrej Danko vyčistiť si poslanecký klub od týchto ľudí tými ministerskými nomináciami, alebo je niečo iné v hre? Tak má ich tam viac, koľko ich je? 10? 9? 10 a 9, že žora je takýchto, no. No, no tak dobre, dvoch sa zbaví. Uh, v prípade Tarabu tomu aj rozumiem celkom, lebo Danko potrebuje mať pod kontrolou poslanecký klub. A tým, že ho vyšle vlastne uh, do vlády, no tak nebude mať tá raba vlastne až taký vplyv, nebude mať na to ani čas. Nej? Čiže aj to je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo napríklad Andrej Danko nejde do vlády. Čiže lebo sa o to by bolo logické, spôsob... predseda strany koaličnej, ministerstva športu, dopravy, hoci aké, viem si predstaviť, kde by, kde by, ho akože nominovali, ale podľa mňa zámerne zostal, lebo on až po voľbách teda zistil, že ako to vyskladal, respektíve kto všetko sa prekruškoval a že povymetal všetky tie rohy konšpirátorské a a nakoniec tam má 9 samostatných jednotiek. Čiže bude musieť tam byť a v podstate pevnou rukou to nejakým spôsobom kočirovať, aby sa to nerozpadlo. Či myslíte si, že pre Andreja Danka je hlavnou úlohou ako držať ten poslanecký klub, než to mať nejakú funkciu? Lebo ja si ho celkom neviem predstaviť. Nepoznáme ho vlastne bez funkcie, len ako predsedu. Hej možno predsedu poslaneckého klubu, on neviem, či bude vlastne aj podpredseda parlamentu. No keby bol Andrej Danko vo vláde a, a Tomáš teraba v parlamente, tak akože ten klub on vôbec neovláda aby by si robil čo chcel, by hlasoval. Že podľa mňa je to trošku taká znúdzecnosť a je to vlastne situácia, pre ktorú bol postavený a musel ju vyriešiť takto. To je čisto pragmatické rozhodnutie, aby som za tým nehľadal nič iné. Že či má, nemá nejakú ambíciu. Určite za iných okolností, keby nemal takýto klub, tak si myslím, že by bol vo vláde. Len teraz proste musí to udržať pokope. A to sa im, keď si zoberieme tú štatistiku, tak nevodí sa dobre uh, Ficovým spojencom uh, To zakápe, aj zakápe no. na to uh, Danko a uh, po Pelegrín sme sa už bavili, ale má to Danko zrátané vstupom do takejto koalície? Akože ja si myslím, že on sa do, ďalších, uh, do ďalšieho parlamentu nedostane, že to aj to, že teraz preliezli, naozaj, že bola veľmi veľká súhra rôznych okolností, však nakoniec to bolo pomerne tesné. Uh, a, a po tomto vládnutí, ja som si takmer istý, že budú mať znova niekde okolo troch 3%. Inak ten tlak Roberta Fica, vlastné škandály, veď oni sú tam len pár dní a už koľko rôznych aj výrokov tu bolo, aj uh, okolo Huliaka, aj Šimkovičové všetky tie, tie akože škandáliky a, a rôzne veci, čiže je to, je to málo pravdepodobné, že prežije toto volebné obdobie. Mm. Jedna strana, ktorá tiež preliezla, Takýmto spôsobom je SASKA, keď zverejnil Igor Matovič e, tie informácie o tom, ako si, teda Sulík SMS-koval s Haščákom, Sulík tam hovorí, že len tá jedna časť ako má opodstatnenie a síce nejaké argumenty proti dofinancovaniu len v Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ale všetkých, teda aj dôvery, ktoré vlastníkom je Penta a Haščák, tak e, vyrušilo vás to nejakým spôsobom? Lebo zdá sa, že voličov sa príliš nie. Tak podľa mňa pre... Akože to, že politik komunikuje aj s podnikateľmi, aj tohto typu, podľa mňa až také problematické nie je, pokiaľ poprvé nie sú tam nejaké protislužby a po druhé, pokiaľ je to verejne známa vec, hej, že viem si predstaviť, že ako minister hospodárstva, by sa stretol so zástupcami finančných skupín. Nie je to úplne štandardné, ale mohli by rokovať v nejakej veci. Alebo aj vo veci toho zdravotníctva a iných veci. Ale muselo by to byť proste pod uh, očami verejnosti, pod kamerami uh, a museli by sme presne vedieť, ako to prebiehalo. Nie je takto akože po zabúčke. Keď si oni takto vypisujú z vlády, čo kde treba, ako spraviť, tak to samozrejme, že zbudzuje podozrenie, že čo všetko je za tým. Čiže on to podľa mňa, trošku zľahčuje. Keby, keby to naozaj m sme 20 rokov vedeli, že sa poznajú, že by to priznal, vedeli by si, že sa stretávajú a aj spolu oficiálne rokujú, tak je to podľa mňa z rádovo menší problém, ako to, ako to vlastne vyšlo na javo. A ešte je tam aj podozrenie, že mu vychádzal v ústretí pri nejakom rokovaní vlády o nejakých veciach a možno nejaké PR vybavoval poslankyň Ciganikov. To je na tom problematické uh, a, a nie ten samotný fakt, že sa poznajú a že možno občas spolu prehodia pár mm. vied. Sulik hovoril, že už teda nebude predsedom Sasky, uh, myslím, že v marci alebo kedy, že, že sa toho vzdá. Um, toto vás nejakým spôsobom uh, prekvapilo? A kto by bol podľa vás ideálny? Podľa ako mňa, skúca? akože podľa mňa je to zbabelé. teraz utekať, uh, keď tu bude vládnuť minulosť a to, čo sme už poznali pred rokom 2018 teraz ísť do Bruselu, potom sa možno znova vrátiť o 4 roky, čo inak aj koliduje s tým, že hovorí, že chce ísť tuším na ranč do Austrálie. E, ako naozaj podľa mňa to zbabili útek z boja, nechať tu teraz aj ten vlastný poslanecký klub, aby tu akože v tej opozícii bojovali, mu sa zjavne nechce v tej opozícii bojovať. Tým viac je to zbabelé vzhľadom na zodpovednosť SAS aj za pád vlády. Veď aj vďako tomu, že predložili návrh na pád Hegerovej vlády, tu boli predčasné voľby a vrátila sa na minulosť skôr, ako by možno to bolo za iných okolností. Čiže je to podľa mňa nefér a svedčí to aj o tom, že Richard Solík nemá taký úplne, že cít pre politiku. Že skôr také tie iba vlastné jeho par partikulárne záujmy a všetko ostatné proste po mne potopa Hej a takto mi to príde. Mm -hmm. Čo postoje KDH? Bolo to také trošku nejasné oni zo začiatku. Uh, teda jednali so všetkými, aj s Ficom, videli sme Majerského na Sumračnej. Potom povedal tú, tú slávnu vetu, že KDH smeruje do opozície, čím de facto dal ako keby alibi aj... Uh, Potom ho predsedníctvo trošku korigovalo, no. že dávalo tam priestor ešte aj pre rokovania s Progresívnym Slovenskom a ďalšími. Ja som tomu celkom nerozumel. Uh, mal som pocit, že je pod tlakom silným, najmä tých štruktúr. KDH, ktoré by asi podľa mňa za istých okolností boli ochotní si predstaviť aj vládu so smerom. Stačí, že by im smer ponúkol nejaké status quo v tých kultúrnych. Ja Hovoril o tom veciach. Peter Pellegrini. No. Čiže, čiže tam podľa mňa minimálne časť tých štruktúr by išla aj so smerom do vlády, ale asi nebolo dostatočne silný ten hlas, aby sa to podarilo presadiť. Najvyššie by tam hrozil aj rozpad klubu, František, Mikuloško, možno aj ďalší by zrejme v takej vláde neboli, čiže si to vyhodnotil, že to nemá až tak zmysel tlačiť na pilu a celkovo ten postoj KDH bol taký, taký, zvláštny, taký, bolo vidno, že nemajú ako keby, alebo že sú už dlho od tej veľkej politiky a to sa preukazovalo aj vo vyjadreniach, aj Majerského pliaga a podobne, že, že ako keby nemajú to otestovaný ten terén a nevedia celkom dobre ani sa vyjadrovať, aj v tých rokovaniach, že sú takí, akí sú a, a taký trošku amatérizmus mi z toho dýchal. Bolo vidno, že to KDH už je 8 rokov v podstate len regionálnou stranou. Čo hovoríte na neúspech demokratov? Ja som si myslel, tých posledných možno dňoch pred voľbami aj trošku išli hore v priesku, aj keď nie nejak výrazne, že ľudia vlastne budú zachraňovať aj ich, ako aj Sasku, možno aj KDH, a neviem, kto je ešte tá štvrtá strana. Viem, že zachraňovalo sa tu veľa strán. A prekvapilo ma, že nemali ani 3%, s tým som nepočítal. Myslel som si, že to bude niekde tesne nad 5, tak sa mi to javilo. Mali nejaký potenciál, už myslím na úrovni 13%. Ale tak ľudia v konečnom dôsledku sa rozhodli pre tú istotu, dali to viac PSK, zachránili Sásku. Akože je to škoda, Myslím si, že tá strana mala potenciál a však uvidíme, či budú pokračovať ďalej a v akej podobe, však finančne to asi nebudú mať jednoduché. Na druhej strane je dobré, že sa nedostala, už som to spomínal, sme rodina, aj republika. To trošku vyvažuje možno to sklamanie z toho neúspechu demokratov. No, hej, len padá ten argument, že keby demokrati odstúpili pred voľbami, tak by Fico, Danco a Pellegrini nezostavili väčšinu. Takže bola to obrovská chyba ich. Že sa toho nevzdali. Lebo vieme, že Mikuláš Zurinda ako dopadol katastrofálne, Macko, Macko so Želtom Šimonom tiež, to sú také mizivé percentička. Ale to je tak, aj väčšie strany PS mohli povedať, keď nechcete voliť nás, tak volte, ja neviem, Sasku, Demokratov a iných. Ako dával kedysi Igor Matovič odporúčanie, že keď nechcete mňa, volte Sás a podobne. A takto je to. Ke, keby sa oni dostali, tak áno, niekto z tých väčších by mal trošku menej, ale v súčte by to bolo viac. Čiže hodnotiť to, či to bola alebo nebola chyba, podľa mňa nie je úplne férové tlačiť na strany, ktoré majú šancu sa tam dostať, veď mali ju aj tesne pred voľbami, aj keď to bolo riziko, aby odstúpili. Áno, tlačiť na Zurindu, Macka a ďalších modrých, to malo podstatne, lebo to bolo pol aj jedno. Ale tu v prípade demokratov tá šanca bola oveľa vyššia a tak dnes už nemá zmysel hovoriť, že či mali, nemali. No bohužiaľ, takto to skončilo asi to bude ponaučenie pre všetkých aj do ďalších volieb, že pokiaľ nebudete mať v prieskumoch proste 5%, aspoň 2 týždne pred voľbami, aspoň dvoch prieskumoch, tak to asi nemá zmysel riskovať. Na druhej strane tie prieskumy sú trošku taký, taký tlak. Proste na voličov aj na tej strany. Predstavme si, že by mesiac alebo dva pred voľbami sa nemohli zverejňovať prieskumy. Vôbec žiadne. Možno celé leto. Hej. Že ako by sa tí voliči rozhodovali? Podľa mňa by sa rozhodovali viac naozaj, že koho chcú naozaj voliť a nekalkulovali by ale to je možno na nejakú dlhšiu debatu, nejaké no, moratórium a podobne. Vyhovovalo skôr tým veľkým stranám. Nevieme, nevieme, proste nevieme, ako by, akože tie hlasy by sa určite presúvali rôzne a nevieme to v tejto chvíli vyhodnotiť, ale bolo by to asi férovejšie z hľadiska rozhodovania voliča, že by tie menšie strany neboli pod tým tlakom, že musíme mať 5% mesiac pred voľbami. Myslíte si, že ľudia, ktorí boli v rámci tejto strany s, s vládnymi skúsenostiami ako Heger, Naď, čo ja viem, Šeliga, dobre to nebola vládna, ale parlamentná, že majú ešte politickú budúcnosť alebo by to mali odpískať? Lebo bude to mať veľmi náročné, už len videli sme progresívne Slovensko, ako sa oveľa ťažšie dostalo do médií, a to je strana, ktorá mala peniaze, mala členskú zákonu, Konkrétne napríklad Juraj Šeliga prešiel celkom takým zaujímavým vývojom, keď bol ešte lídrom vlastne iniciatívy Zaslušné Slovensko. Vieme, aké mal názory aj na politiku, aj na Matoviča, na Sulika, aj na ďalších. Bol pomerne vyhranený a on v tej praktickej politike, tak okrem toho, že bol celkom pracovitý a snažil sa byť iniciatívne vo vzťahu k Marošovi, Žilinkovi a podobne. Tak a to to nehovorím ja, ale to hovoria tí, ktorí s ním spolupracovali. Ja som o tom aj písal v jednej knihe, že, že bol takým mediátorom. To napríklad oceňoval aj Boris Kollár dokonca. Že sa snažil ako keby aj toho Sulika s tým Matovičom, že sa to nejako tak kočírovať, aby to nešlo, ako sa hovorí, že dokytek úplne. Mm -hmm. A že on v tej politike celkom akože vyrastol. Teraz proste mu voliči dali nejaký sek. Čo bude ďalej, neviem, ale konkrétne jeho, ale aj Jaroslava Náďa, možno aj ďalší, je podľa mňa škoda. Akože to sú ľudia, ktorí v politike ešte mali čo povedať a je samozrejme len na nich, že či sa dokážu ešte vrátiť, to ja nebudem nikomu k tomu vyzývať nič podobné, to už je ich robota. A čo republika? Skončili títo chlapci, alebo sa ešte vrátia, keď teda sa opäť vrátia k tej svojej krajine pravicovej... do krajine sa môžu vrátiť. No, ale aj k tej retorike, lebo boli už takí veľ, veľmi umiernení ku koncu. Umierni, no. Inak na to podľa mňa doplatili, že oni vlastne skrývali ten svoj fašizmus, alebo ako nazvať, ten svoj extrémizmus, aby im to nevyčítali. A nakoniec sa tým najväčším úvodzovkám náckom stal Robert Fico, ktorý im vlastne e, povykrádal tú voľickú základňu, čo je paradox. Čiže ak sa chcú dostať, musia byť podľa mňa takí, akí sú skutočnosti, takí tí autentickí e, extrémisti, ale oni majú šancu len preto, že majú peniaze, dostali od štátu peniaze a môžu akože ešte zamakať, môžu ťažiť z toho, aký bude Andrej Danko vo vláde. Môžu trochu ťažiť aj z toho, že Robert Fico sa asi bude snažiť byť trošku umiernenejší, ako bolo v tej kampani, najmä voči zahraničiu a západu. Čiže tá republika môže ako keby naspäť znova ťahať to, čo stratila vlastne v tej cieľovej... To, režimte. čo im Fico zobral. Presne tak. Uh, okay. uh, prezidentská kampaň. Uh, Korčok vs. Pele? k tých prieskumoch myslím si, že má zatiaľ väčšiu šancu Pellegrini, ale to, tá kampaň ešte v podstate ani nezačala. Ivan Korčok je zatiaľ neprítomný, mediálne neviditeľný, čiže ono, podľa mňa ten ako keby rozdiel sa bude postupne zmenšovať, budú nejaké debaty a, a, tak. Akože môže to byť pomerne tesné. Na jednej strane má teraz táto koalícia tak trochu nahraná, že vlastne vyhrali voľby a tak ďalej a môže sa viesť na tej víťaznej vlne aj Pellegrini, na strane druhej, uh, Ivan Korčok môže zase ťažiť z toho, že je tu veľká skupina sklamaných ľudí, ktorí nebudú chcieť, aby ešte aj v tom prezidentskom paláci bol zástupca tej koalície. Čiže ja si to fakt netrúfam v tejto chvíli ohľadne, je to ešte strašne skoro, ale ten, ten súboj môže byť že veľmi vyrovnaný. Sám som zvedavý, ako to dokonuje. A myslíš, že Pelo do toho pôjde? Tak akože v skulárov to tak vychádza, že asi áno. Aj vzhľadom na to, že predseda parlamentu je taká pozícia, myslím, že už nie aj bol, že ten prezident je to aj taká istota, keď ho zvolia raz, pravdepodobne by ho zvolia aj druhýkrát, čiže má celkom pekných 10 rokov pred sebou. Uh, navyše tam asi nebude narážať na, nejak, na nejaké spory s Robertom Ficom, s Andreom Dánkom. Môže to mať celkom pohodlné. Oveľa pohodlnejšie ako Zuzana Čaputová, ktorá vieme proti komu išla, s kým hrala, ako to vlastne vyzeralo a bola pod oveľa väčším tlakom de facto aj zo strany koalície a opozície. Otázka je, či stále budeme môcť jazdiť na traktore. Kto? Pelgríny. A vežať záclony, že? bol prezidentom. No inak fakt, to by musel mať čo? Okráňovšie záclony? Uh, v paláci. <laughs> ne, u mami. Uvidíme. Uh, no. Čo je teda podľa vás momentálne cieľom Roberta Fica? Uh, chce tu vybudovať nejakú Urbanistan. autonómnu republiku Ruskej federácie, to asi nie. alebo chce len zastaviť nejaké vyšetrovanie, chce tu kompletne prekopať, alebo naopak nechce robiť nič, chce mať len kľud, a zase byť e, ten vzorný Európa, nastaviť tú stabilitu a skutočne ukázať po tom období chaosu nejaké to profesionálne riadenie. Akože ono to bude podľa taká kombinácia. E, hlavný cieľ je naozaj zabezpečiť si tú bestresnosť navždy, navždy, zastaviť kauzu súmrak, e, očistec, ktorý síce je na súde, ale vieme, že sudca Pullman to trošku oddialuje. Čiže toto bude priorita top číslo jedna. E, Myslím si, že budú aj nejaké kauzy, to čo sme sa aj bavili, ale myslím si, že to bude menšom meradle, aspoň neúplne tak na prvé, na prvé videnie. A myslím si, uh, nemyslím, že to bude nejaká ruská republika, možno to sa bude snažiť ísť niekde smerom... Orbánovi trošku to tak zglajšaltovať, ako sa hovorí. Ale zároveň si myslím, že bude chcieť urobiť aj nejakú vec, ktorou vojde do dejín ako že niečo, čo si s ním budeme spájať. Lebo doteraz si s ním spájame len tie kauzy, všetky a tieto negatívne veci a myslím si, že sa bude snažiť trošku si vylepšiť ten imíč. Ja neviem, že či dostavia konečne tú diálnicu do Košíc alebo niečo podobné, ale myslím si, že bude sa snažiť vo veľkom aj rozdávať a aj investovať. A samozrejme, popri tom sa zväzú aj rôzni mecenáši a podobne. Ale bude chcieť, proste to renomé veci, zoberme, že on je v politike 30 rokov, vládol koľko, 12, alebo 10, alebo 12, a, a je vnímaný, napriek tomu, že vyhral, tak má tú nálepku proste človeka, ktorý je spájaný s korupciou a s ďalšími vecami. Nie on osobne, ale tá jeho éra. Čiže si myslím, že sa to bude snažiť trošku aspoň vyvážiť. Čiže zanechať nejaký odkaz. Nejakú stopu, no. A... Uh, myslíte si, že tí oligarchovia sú na tom teraz ako? Je, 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 je to v hlase, alebo je ten Fico slobodný? Oni sú spokojní. Uh, myslím kde, si, že kde, viac... kto, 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 kto je teraz ich kôň? Akože. Akože, myslím si, že sú viac pri hlase momentálne. Ten smer predsa len je strana, ktorá tým, že dlho je v politike, mali vysoké zisky, mali relatívne veľa peňazí aj od štátu a podobne, sú nie až takí odkázaní už na tie peniaze tých sponzorov, na rozdiel od hlasu ktorý vieme, proste to bola mimo parlamentná strana, aj boli nejaké pochybnosti, o žili financovania. Nechcú zverejniť, kto im vlastne, myslím, požičal peniaze. Hlas, Uh, že tam boli nejaké pochybnosti, respektíve vieme, že cestou to išlo banku, ale nevieme, že, že založená, myslím, že nehnuteľnosť tam je, netušíme, že na koho, podobne. Čiže m -m, myslím si, že sa motajú viac okolo hlasu, aj sa hovorí, že vlastne tie vzťahy Petra Pelegríneho, aj s Miroslavom Výbohom, možno aj s Jozefom Brehovom a ďalšími, že sú celkom akože také živé. Čiže skôr si myslím, že sa okolo hlasu motajú, ale m -m, samozrejme dôležité bude, že kto je aký minister a aký rezort je v ich záujme a tam pôjdu bez ohľadu na to, že aké je stranické tričko toho ministra. No tak vyzerá to, že minimálne napríklad financie budú v režii smeru. Takže a doprava sa... je áno. dôležitý rezort. Keď je hospodárstvo... sme tom, čo ten je Žaraš, mladší, čo je to vlastne za človeka? To vyzerá, že ho vyťahnú vždy, keď ho potrebujú niekde, není to nejakých kandidát alebo nejaká taká známa tvár strany. Tak vieme o ňom, že je kamarát s Kaliňákom, že to je v podstate jeho človek, motorkári, že sa poznajú z minulosti a ako ja neviem, ja nepoznám nejak veľmi jeho profesionálnu drahu, nechcem ho nejak vopred hodnotiť a zhadzovať, však nech ukáže, čo vie, ale minimálne tá jeho väzba s Robertom Kaliňákom je dôvod na nejakú obozretnosť a treba sledovať, že či to nebude znamenať aj možno nejaké biznisy pre ich ľudí. No ale keď si zoberieme celkovo to, ako to dopadlo, že mohla tu vládnuť Smer, SNS, Republika alebo, alebo takéto strany, tak to možno nie je. Aj, aj pre tých voličov teda tej druhej strany asi až také zlečí. No mohlo to dopadnúť horšie, mohli mať hlavne ústavnú väčšinu. A toto je dôležité, že ju samozrejme nemajú. Akože majú trošku tým pádom obmedzené to pole, ten manévrovací priestor. A áno, keby tam bola Republika, nebolo by tam sa nás asi by to bolo horšie, aj keď, počkajme si, neviem, ako sa budú správať tí poslanci SNS, minimálne opticky by to bolo horšie. A keby sa dostala ešte aj republika po sa tak naozaj tu máme ústavnú väčšinu tej štvorkoalície a to už by bola čistá katastrofa. Tak sa môžeme utešovať, že máme tu menšie zlo. Pán Vagovič, každý u nás môže na záver odkázať našim divakom to, čo sa chce do tej kamery. Nech sa vám páči. No ja si myslím, že teraz sme všetci takí akože sklamaní, máme takú dezilúziu a mnohí chcú odísť do zahraničia, ale ja si myslím, že treba zostať, zabojovať, nehádzať flintu do žita a prežiť tie 4 roky podľa možnosti pri dobrom mentálnom zdraví a o 4 roky voliť tak, aby sme boli všetci oveľa spokojnejší. A budú aj tie roky, voľby 4 roky slobodné a férové? No, dúfam, že aj určite budú stratené, ale dúfam, že budú slobodné a férové. Ďakujem za rozhovor. No, ďakujem za pozvanie.